Dobrý večer, dámy a vážení, vítajte. Dneska sa spolu pozrieme na recenziu Spider-Man Brand New Day. Včera som bol akurát na tom v kine a chcel som hneď do obeda vydať túto recenziu, ale mám z toho strašne zmiešané pocity. Je momentálne 15:27, prišiel som včera domov o 11:00 večer a odtedy nad tým rozmýšľam, lebo je to super film, je to úžasný film, ale zároveň mi na tom strašne niečo nehrá a celý čas sa snažím prísť na to čo. Až neviete, tak ja som taký ten diablov advokát, ja hľadám to dobré v zlých filmoch a to zlé v dobrých filmoch. A tento film nie je výnimka. Takže poďme sa na to spolu pozrieť. Začneme recenziou bez spoilerov, potom si dáme moje osobitné hodnotenie a potom si dáme spoiler recenziu. Aby ste vedeli, tak som nový v týchto recenziách, je to môj osobný pocit z toho filmu. Mám veľmi rozličné názory ako veľa ľudí, hovorím veľa hot takeov a zastávam si filmy, ktoré ostatní neznášajú, napríklad na Scary Movie. Tak ja som veľmi prezval Scary Movie a všetci to neznášajú. Každopádne toto je strašne zaujímavý film, lebo je veľmi jedinečný oproti normálnym Spider-Manom, na ktorých sme zvykli. Spravil veľa vecí inak, na čo sme zvykli, ale zároveň to, čo spravil inak, tomu pomohlo, ale aj uškodilo. Neviem, ako by som to lepšie popísal bez toho, aby som vám nepovedal celý dej, musíte zatiaľ vydržať. Ale konečne sme sa dostali cez tú curse, ktorá nás sprevádza v podstate odkedy ja žijem, že to, že dajú do tretieho Spider-Mana 300 záporákov, vďaka tomu to stojí za hovno a vďaka tomu nikdy nedostajeme štvrtého Spider-Mana. Bolo to pri Sam Raimi trilógii, bolo to pri Tazom, ale dvojka, trojka už nebola. Vždycky, keď sme dostali veľa záporákov, tak proste to stalo za hovno a už sme nedostali nového Spider-Mana. Našťastie, tuto už máme konečne štvrtého Spider-Mana. Tom Holland má kontrakt na celú trilógiu, takže budeme mať minimálne 6 Spider-Manov, ak sa to nezruší. A aj tuto je zároveň ten problém, že je tam strašne veľa záporákov, ale zároveň to spravili tak, ako to funguje. Nie je to ideálne, je to veľmi zaujímavé riešenie, ktoré ale nemusí vyhovovať každému. Pokiaľ milujete Škorpióna, pokiaľ milujete Hulka, všetkých týchto The Hand ako záporákov, tak budete sklamaní. Budete sklamaní, lebo to nie sú oni v podstate. Nemajú tam toľko toho screen timeu a zároveň to pomáha tomu filmu, ale zároveň ste potom sklamaní, že na čo je tam Škorpión, keď v podstate to nie je Škorpión a má tam dve scény, tri scény tam má. Takže myslím si, že spravili to najlepšie ako mohli. Našťastie sme už aj konečne pri Spider-Mani, ktorý rieši len neighborhood veci. Máme tam krásnu aj scénu na to, čo som bol v z toho, lebo som to nečakal, že tam niečo také bude, kde sa dozvedáme, že vlastne toto je pekne len Spider-Man problém a konečne si nejdeme riešiť multiversmírne problémy, ale ideme si len proste riešiť menšieho záporáčika. A to je to, čo sa mi páči na Spider-Man filmoch. Neberte ma zle, ja som vyrastal na Spider-Man filmoch, ja milujem Spider-Man filmy a milujem aj tento film. Má to veľa vecí dobrých. Je to originálne a vidno, že sa inšpirovali hrami. A vidno, že to, že sa inšpirovali hrami, tak tomu strašne pomáha. Zároveň tam máme v podstate prvýkrát dospelého Spider-Mana. Máme tam všetky tie jeho dejové archy, čo ale by som bol rád, keby sú dlhšie, lebo ja som si myslel, že proste celý čas budeme riešiť jeho depresiu, ale zároveň sme aj riešili, ale zároveň to mohlo byť viac prehlbené, oveľa dlhšie. A to je ten problém toho filmu, že ono to robí veci dobre, ale ani nie. Ja neviem fakt, ako by som to popísal, že proste predstavte si, že ste na finish line, máte všetko vyhraté a zrazu sa vám rozviaže šnúrka a padnete na zem pred cieľom a niekto vás predbehne a máte druhé miesto. Tak by som to najlepšie popísal. Takisto ja nie som moc veľký fanúšik prvých Hollandových Spider-Man filmov. Myslím si, že Homecoming je strašne slabý film. No dobre, nie strašne, ale je to mid film.
Far From Home je lepší, ale stále to nie je ono, okrem tej konečnej fight scény, tak si myslím, že je to taký lepší myt. No Way Home je legendárny, ale hlavne kvôli tomu Nostalgia Festu, ale No Way Home milujem, lebo proste milujem Spidermana. A myslím si, že tento film sa môže rovnať kvalitou No Way Homeu. Bude slabší kvôli tomu Nostalgia Festu, ale ďalší paradox, ktorý je v tom filme, že sú tam nové témy, noví záporáci s novými témami oproti ostatným Spider-Manom. Lenže mám pocit, že je to strašné klišé, lebo už sme mali toľko podobných záporákov v branži. Nie v Spider-Manovi, ale celkovo vo filmografii, že je to niečo nové, ale zároveň je to niečo klišé a niečo staré. K všetkému sa dostaneme v spoiler recenzii, ale chcel by som ešte takto povedať, čo sa týka hercov, tak Sadie Sink bola úžasná. Zatiaľ vám nepoviem, že kto to je, ale bola úžasná. Aj keď tá jej postava, to je to kliše, čo som hovoril, čo sa týka záporáka. Ale ako herečka stvárnila tú rolu úžasne. Veľmi sa mi to páčilo. Ja ju nepoznám ako herečku, nevidel som Stranger Things, takže nemôžem porovnávať, ale túto bola úžasná. Tom Holland mi prirastol k srdcu. Ja som bol tak pol na pol, že milujem Hollanda, neznášam Hollanda, lebo je to taký polovične plochý herec, ktorého spú všade, takisto aj Zendaya, ale myslím si, že týmto filmom aj Holland aj Zendaya mi trošku viac prirastli k srdcu. Už nie som taký, že obdivujem Spidermana, ale týmto filmom som taký, že cítim so Spidermanom a mám pocit, ako keby Spiderman je môj kamarát alebo brat. Že nie je to, že wow, Spiderman, ale som taký, že ja ťa chápem, Spiderman, že proste si môj bro. A takisto aj Tom Holland. Zendaya tam má super scény, lebo až viete, tak väčšinu proste filmov, kde je MJ, kde je Zendaya, tak Zendaya je iba taká, že celý čas. Okrem konca No Way Home, tak celý čas je proste znudená. Ja nechápem prečo, ale tuto mala úžasné scény, zopár úžasných scén, ktoré ma veľmi chytili za feels. Boli tam krásne scény počas celého filmu, takisto stopáž, ešte by som sa chcel dostať k stopáži, prepačte, že preskakujem jedna vec k druhej, ale stopáž, tak to je tiež taký paradox, lebo ona je, zároveň vám to prejde celkom dosť rýchlo, ale zároveň pre niektorých to môže byť zbytočne zdĺhavé a zbytočne pomalé. Tá pomalosť má tam tú svoju váhu, má tam to svoje odôvodnenie, ale môže sa to tiahnuť. Potom tu máme Neda. Ned je proste borec klasický. Punisher ma veľmi prekvapil, lebo není to ten náš, že Punisher, hej, ale je tam trošku taký ten comedy relief, ale funguje to. Stále udržali tú personu Punishera, ale dali mu aj trošku comedy relief a absolútne to funguje. Ten banter, čo majú so Spider-Manom, tak je najlepšia vec celého filmu. Najlepšia taká dvojka, ale nie je sa čomu čudovať, keďže John Burtrell a Tom Holland sú takí úžasní kolegovia a kamaráti v realite, tak som ani nečakal nič iné medzi nimi. Akože bol som stále prekvapený, že aké je to dobre, ale nečakal som vôbec, že by to bolo zlé. A máme tam tiež krásnu scénu s Punisherom na konci filmu, čo dáva aj taký charakter development tomu Punisherovi. Takisto celý film je proste obrovský charakter development pre Spidermana a mám pocit, ale že už sa trošku opakujú s tým charakter developmentom. Bolo to zároveň niečo nové, ale zároveň mám pocit, že už sa opakujú, hej, lebo stále si Spiderman hľadá to svoje, že čo bude, či bude Spiderman, či bude Peter Parker a mám pocit, že z nejakej časti je to v každom filme. Hľadá to, že či bude dobrý alebo zlý, alebo hľadá to, že či bude Spider-Man alebo Peter Parker, hľadá to, že či sa otvorí alebo ochráni svojich kamarátov, že mám pocit, že z trošku časti je to v každom filme a už je to trošku unavujúce, ale myslím si, že týmto filmom to končí, že dali za to takú obrovskú bodku. Tiež som rád za to, že bola tam scéna, kde som sa skoro nasral, že Marvel to fakt ide spraviť takúto klišé vec a ja som im to uveril, že naozaj idú spraviť takúto klišé vec, lebo poznám Marvel. Ja,
Marvel defendujem, odkedy vyšlo Multiverse of Madness, čo dodrbalo celé Marvel, tak ja stále defendujem Marvel, že Marvel nie je také strašné, ako všetci na ňo zanevereli. Ja budem defendovať Marvel, až kým nezomriem, ale proste poznám Marvel a bol som taký, že áno, toto je úplne niečo, čo by spravili a až to spravili, tak proste normálne, že je to v piči celé. Lebo ja som čakal, že proste začne film, bude mať Holland 5 minút depresiu a v 10. minúte príde MJ Zendaya, že vlastne ja si všetko pamätám, poďme sa jebať tuto na poli. Našťastie to tak nebolo. Videli ste aj v traileri, že tam má frajera. Neviem, či ten frajer bol Flash alebo len niekto podobný, ale ten frajer je tam reálne na jednu scénu a raz zmienený. To je všetko. To je všetko, aj keď proste sa bavia o nejakých tých citoch Hollanda, Zendaya, MJ a Peter, tak ten frajer tam proste není. Nepovie si MJ, že vlastne kokos ja mám frajera. Nie. Je tam tak navyše, no. Boli tam aj nejakí tí záporáci, ale o nich nemôžem moc hovoriť, lebo teoreticky to neboli oni, ale nechcem spoilerovať. Hlavná záporačka bola úžasná. Trošku som sklamaný, trošičku, že Bruce Banner, Mark Ruffalo tam nemal viac screen timeu alebo väčšiu dôležitosť, keď videli ste v traileroch, že Peter za ním príde s tým, že sa mení a ja som si myslel, že Banner mu pomôže s tým jeho questom, lenže on mu len dá radu a ide preč a potom vlastne na konci filmu tiež ide preč. Tiež som tam bol trošku zmetený a trošku sklamaný, že spravili Hulka takého, ako ho spravili. Nechcem spoilerovať, lebo už nás párkrát, napríklad v Infinity War nás odrbali, že tam bude Hulk v traileri a nebol tam Hulk. Myslel som si, že aj tuto to tak dopadne, ale našťastie to tak nedopadlo a konečne sme po skoro 10 rokoch videli nasratého Hulka na plátne a to ma tiež trošku sklamalo, že tam bol možno na 3 minúty, 5 minút na jednu scénu, ktorá zase stala za to, ale mohla byť oveľa dlhšia, mohla mať väčší insignificance, ale to bohužiaľ nemala. Zároveň, čo tam dropli out of nowhere, že kto je vlastne ten týpek, čo tam preskakuje mysle, tak ja som bol taký, že čo? Ako tu môže byť? Že prosím vysvetlenie? Prosím, halo? Nič sa nedostalo tomu. Ale ešte čo musím pochváliť, tak sú fight scény a celý ten lore, ako sa mení Spider-Man, ako prichádza na to, že či bude len Spider-Man alebo Peter, alebo či proste čo spraví s tými mutáciami, tak ten celý character development bol super spravený. Tiež som mal menšie obavy, že Marvel to v nejakom pointe dodrbe, ale všetko to na konci zapadlo do seba krásne, aj s tým Punisherom, aj s tým Peter Parkerové zo Spider-Man, aj s tými mutáciami, všetko to krásne zapadlo do seba. Trošku ma štve, to vám poviem, konečný fight, tak vyhrá Power of Friendship. Zase tu máme túto basic trope, čo ma sere, ale v tomto ponímaní ma toľko nesere, lebo dáva to zmysel. Je to ohraná trope, ale dáva to zmysel. Oveľa väčší zmysel to dáva ako v blbej fantastickej štvorke, čo proste týpka vyhrá nad Universal Being, lebo ona je matka. To ma sralo neskutočne, ale tuto to dáva zmysel, to Power of Friendship, zároveň je to Spider-Man, zároveň tou povahou, akou je ten záporak, čo je síce klišé, ale je to tak to proste dáva dokopy zmysel. Pozeral som aj tie fight scény trošku bližšie, keď viete z traileru, že bojoval z The Hand, tak oni sú proste skupinka asasínov a bojujú grupovo, že proste si pomávajú v tých fightoch, že si skáču po chrbtoch a takto, aby sa dostali za tým Spider-Manom. A pozeral som to veľmi zblízka a musel som sa naozaj veľmi zamerať na to, aby som videl, že proste nefajtia všetci naraz. Pričom by mali fajtiť všetci naraz, sú na to trénovaní, ale proste bolo tam, keď ste sa na to zamerali, priamo zamerali, tak bolo tam vidno,
že proste fajtia čo len dvaja, traja naraz a ostatní sa len pozerajú v úzadí miesto toho, aby ho všetci rašli naraz. Čo akože je problém, keď sa na to veľmi zameráte, ale pre normálneho diváka, čo nerobí takéto sprosté recenzie ako ja, tak si to aj nevšimne. Nemám pocit, že si to niekto všimne, ja som sa fakt musel na to zamerať. Ale inak tá bojová scéna konečná, tak bola normálne, že pík a bolo tam zase vidno ten Spider-Man hra, reference, aj celkovo tie action scény, aj trošku ten príbeh, tak to bolo všetko Spider-Man hra reference, že si zobrali z toho Insomniaku tie najlepšie veci a veľmi to fungovalo a veľmi som za to rád. Mám trošku pocit, že ten príbeh trošku bol taký all over the place, len tak sme proste preskočili 5 rokov a zo pár vecí sa tam nevysvetlilo, ale inak to fungovalo. Len bolo, ako hovorím, bolo to trošku v niektorých smeroch pomalšie. Ďalej, soundtrack, boli tam niektoré naozaj super skladby. Sa mi zdá, že tá začiatočná skladba, tak tá bola úžasná, to som si viboval. Ale inak nebolo to nejaká ty kokos Nolanová Odyssea alebo Nolanov Interstellar, hej, ale to nemôžeme ani povedať. Nebol to oné Into the Spider-Verse, kde je proste S-tier hudba, ale tá hudba, čo tam bola, tak bola super a hodila sa tam. Musím tieto filmy porovnávať s filmy, čo sú v tom obore. Nemôžem proste porovnávať Spider-Mana s Interstellarom, hej? Takže ja hovorím, že bolo to horšie ako Into the Spider-Verse hudba, ale bolo to miliónkrát lepšie ako posledný fight Supergirl. Tam sa napríklad tá hudba absolútne nehodila a normálne som cringeoval z toho. Tuto sa tá hudba naozaj hodila. No ďalej, ešte čo by som chcel vyzvihnúť tomu filmu, tak mal som pocit, že sa tie Spider-Many, čo sa týka kinematografie, tak trošku sústredia tým štýlom na mladšie publikum, alebo nie až tak mladšie publikum, ale že je to také nevýrazné, že je to také jednoduchšie, ale tuto fakt sa vyhrali s tou kamerou, s tými zábermi a bolo to fakt krásne pozerať. Bolo to ako keby ten kameraman, čo to kameroval, tak vyrastol spolu s tým Spider-Manom. Tak mi to prišlo a bolo to krásne vidieť. Naozaj to bolo krásne na pozeranie. V tomto mi to absolútne nevadilo. Takže povedal by som, že nie je to lepšie ako No Way Home, je to určite lepšie ako tie prvé dva filmy. Podľa mňa si to užije každý a veľmi sa stotožní s tým Spider-Manom. Sú tam naozaj tie depresívne chvíle, sú tam naozaj vtipné chvíle. Fakt som sa bavil na tom humore, ktorý tam bol hlavne medzi Hollandom a Burntrollom. Nebol tam vôbec silený humor, jak pri Thorovi 4. Myslím si, že to bude lepšie ako celý Tazm. Nebude to lepšie ako Spider-Man 2 alebo jednotka ako 3 lepšie. A myslím si, že je to veľmi solidný a veľmi úžasný film ako Spider-Man a ako Marvel film. Zase mi to trošku zdvíha moju mienku o Marveli, že možno fakt naozaj nie je všetko stratené, ale to uvidíme pri Doomsday, z ktorého mám stále zmiešané pocity, lebo minule som pozeral reakciu na Endgame a Infinity War a som si tak uvedomil, že kokos, jak to bolo úžasné v tom kine, že všetci hrdinovia z tých 11 či koľko rokov sa spojili dokopy, všetci tam mali medzi sebou banter, čo sa v živote nevideli a teraz máme proste random hrdinov z mid filmov, ktorí budú spolu, ktorí nikto nič nezmôže proti Doomovi, nepoznáme ich poriadne, nemáme k nimi cit, že to sa nedá zrovna z Infinity War a Endgame a strašné mám pochybnosti o Doomsday. Nemyslím si, že Spider-Man bude v Doomsday, lebo momentálne Marvel má strašný problém s rokmi. Odkedy bol timeskip v Endgame, tak sa všetko dodrbalo a nikto nevie, že kto kde momentálne stojí. V podstate Doomsday by mal byť po Thunderbolts, pol roka po Thunderbolts, lenže Brand New Day je 5 rokov po No Way Home, takže bude Spider-Man v Doomsday? Pravdepodobne nie, bude v Secret Wars, ale tým pádom Secret Wars by musel byť 5 rokov po Brand New Day, proste tie roky sú úplne celé dodrbané. Nikto nechápe ničomu. No dobre, dal by som vám teraz hodnotenie, ale ešte pred hodnotením by som chcel povedať môj subjektívny pocit z kina, lebo ja som bol naposledy na Marvel filme ty kokos na Thorovi 4 alebo na No Way Home, neviem čo bolo skôr, neskôr, ale dlho som nebol na Marvel filme v kine a strašne som bol rád, že vidím proste plné kino. Sice to nebol taký spektakl jak pri Endgame, kde tam všetci vrieskali v kine
všetko bolo úžasné, ale normálne na konci kina proste bol potles a to ma strašne vrátilo do tých dôb Endgameu, normálne mám pomaly až slzy šťastia, že možno konečne Marvel speje k niečomu lepšiemu. Ale takisto, neviem ako je to vo väčších mestách, ale v mojom meste nebývajú špeciálne buckety alebo nápoje k filmom a k tomuto Spider-Manovi bol asi prvýkrát nejak special bucket a nápoj, akože ten hrnček na nápoj. Prosím pekne, čo to je sakra za ceny? Ten bucket stal 29 eur. Kto by sakra dal za bucket popcornu 29 eur? A to je len čistý bucket, ešte to musia naplniť popcornom. Akože je to z kovu, vyzeralo to celkom dobre, ale ani nie. A proste 29 eur. A za hrnček 19 eur? Ja som pozeral, že proste to musí mať. Keď som to videl, ešte predtým, než som videl cenu, keď som to videl, som si povedal, že to sakra musí mať. Potom som uvidel tú cenu a ja si pozerám, že to mám dať 50 eur za dve random veci, čo ani nie sú také dobré. Že to vám drbe. 50 eur. Už takto nás žmýkajú, že proste 7,80 lístok so zľavou. Že to je akože otras. No dobre, ideme na recenzie samotného Spidermana. Mám to rozdelené do niekoľkých kategórií a potom vám dám celkové hodnotenie. Plot. Ako prvé máme samotný plot filmu a ako som hovoril, tak ten plot je taký, že miestami je to pomalšie, miestami je to rýchlejšie, miestami to trošku nedáva zmysel, alebo je to nedotiahnuté do konca, že tá bytrová depresia je tam dobre vyzobrazená, ale mohlo by to byť trošičku viac dotiahnuté, aby to bolo perfektné. Ale celkovo ten koniec, jak proste Punisher trošku má svoju chvíľu a MJ a Ned hneď neprídu na to, že Spider-Man je Peter, aj keď ten koniec s Nedom ma trošku tak chytil za hlavu, že fakt, ale aj tak to bolo úsmevné. Power of Friendship dobre, ale celkovo ako sa vyvíjal Punisher a hlavne ako sa vyvíjal Spider-Man vo svojom character developmente, že či chce byť Spider-Man alebo či chce byť aj Peter Parker, či chce byť mutant alebo nechce byť mutant, tak myslím si, že to zvládli na 2+. Nie je to úplne dotiahnuté do konca, ale neviem si predstaviť ani, ako by to spravili lepšie bez toho, aby buď to malo 4 hodiny, alebo tú štruktúru úplne narušili, ktorá funguje. Takže ako to funguje, bol by som rád, keby to ešte trošku vybrúsili do dokonalosti, ale samotnému plotu by som dal 4,5 hviezdičky z 5. Ďalej tu máme herecké výkony. Čo sa týka hereckých výkonov, tak tam nemám čo vytknúť. Aj Zendaya, ktorú moc nemusím, tak konečne mala poriadny herecký výkon. Sice stále to bol Zendaya štýl, ale konečne trošku zažiarila. Holland zažiarili... Why are we still here? Just to suffer. Holland zažiaril riadne. Sadie Sink bola úžasná ako antagonistka. Tu som si naozaj užil. Punisher, to bude v mojom srdiečku navždy, tie jeho výkriky do tmy a ostatní tam nemali až toľko priestoru, aby som ich mohol hodnotiť. Ešte Bruce Banner, ten bol taký basic, ale Bruce Banner za mňa mal dobré liney, ale vždycky bol taký trošku basic, čo sa týka toho hereckého výkonu, možno preto aj nemal samotný film, možno, hopa. Ale inak herecké výkony naozaj nemám čo vytknúť, tomu by som dal 5 hviezdičiek z 5. Potom tu máme niečo špecifické k žánru, čiže ja to budem hodnotiť ako superhrdinský žáner a ako superhrdinský žáner to naozaj funguje. Nemám čo tomu vytknúť. Boli tam trošku niektoré veci zaujímavo vyriešené, ako som už veľakrát hovoril v tejto recenzii, ale bolo to zároveň unikátne, zároveň trošku klišé v niektorých smeroch, ale stále to bol Spider-Man, bol back to the roots Spider-Man, ale zároveň skúšali nové veci, ktoré naozaj fungovali. Takže za toto by som tomu dal tiež 4,5 z 5. Nebolo to 100% dotiahnuté do konca, ale bolo to stále mimoriadne obstojné. Samotný ending ma veľmi potešil, že všetko to proste sklbili dokopy. Ten fight bol krásny. Ten Power of Friendship dobre, ten character development Petra to bol peak, character development Punishera bol peak, Bruce Banner to sa radšej vyjadrovať nebudem, to bolo také proste navyše. Sadie Sink, jej koniec, to bol tiež super.
aj keď stále trošku nechápem tú postavu, ale to je aj z dôvodu toho, že proste tá dejová linka rokov v Marveli je celá dodrbaná, čiže pravdepodobne tento film je po Doomsday, kde sa pravdepodobne zjednotia svety, čiže proste to celé tak nedáva dokopy zmysel, že oni čakajú, že už viete niečo z filmu, ktorý ešte len vyjde, keď vidíte tento film. Tak by som to najlepšie opísal. Lebo tuto to nie je vôbec vysvetlené. Ale k tomu sa dostaneme za chvíľku spoiler recenzií. Takže ending trošku ma sklamalo, že tam nebol ten final boss fight, že to bolo vyriešené power of friendship, no, ale zároveň to bola pekná scéna. Trošku ma sklamalo, ako sa znovu našiel s Nedom, ale inak ten ending fakt bol úžasný, už len z toho Petrovho charakter developmentu, a preto by som tiež tomu dal 4,5 z 5. Takže celkový môj rating tohto filmu. Ja sa priznám, na ČSFD mám profil a dávam tam svoje ratingy. Keď som prišiel z kina, tak som tomu dal 5 hviezdičiek z 5. Potom som sa nad tým porozmýšľal, vyspal som sa na to, dal som tomu 4 hviezdičky z 5. Potom som si pozrel niektoré recenzie od chalanov ako HZ, Escape Pod a ešte recenzie samotné na ČSFD a dal som tomu naspäť 5 hviezdičiek z 5. Bohužiaľ sa nedá na ČSFD dať 4,5 hviezdičiek z 5, ale pre toto video tak ja tomu dávam 4,5 hviezdičiek z 5. Je to veľmi solidný film, veľmi obstojný. Pokiaľ nie ste fakt, že typek s palicou v riti, ktorý si všíma tie najmenšie detaily, ako ja, ktorý proste sa snažím zrecenzovať fakt, že celý film a všetky chyby, tak sa nebojte tomu dať 5 hviezdičiek z 5, naozaj si to užijete, naozaj by ste si to mali pozrieť. A ako hovorím, okrem tých drobných chýb, tak nemám naozaj čo tomu vytknúť. Tie drobné chyby sú fakt, že zanedbateľné a vôbec nenarúšajú celý ten film, aký je. Dobre, každopádne ideme na spoiler recenziu, čiže pokiaľ ste nevideli Spidermana, tak určite toto nepozerajte, pokiaľ ste už videli, alebo vás nezaujímajú spoilery, tak pozerajte to a keď tak sa vráťte k tomuto videu. Čiže veľkým spoiler a ideme na to. No, už som to toľko povedal, toľkokrát som sa opakoval, že už aj neviem, že čím začať. To, čo som hovoril, že som sa bál, že proste to bude strašne lacné, tak bolo to, že MJ spozná, že Peter je Peter tým boskom, ale našťastie to extrémne krásne zachránili tým, že vlastne to bola Jean Grey, že ona ovládala tu MJ, takže to bol taký krásny plot twist, že zároveň vás to naštve, že to fakt, že to takto vyriešia, Marvel to nemôžete takto vyriešiť a potom ste takí, že ty kokos. Takže som rád, že to nevyriešili takýmto klišé, až kým neprišiel ending, kde príde to klišé, že proste Peter dá Nedovi ten svoj pozdrav a zrazu Ned je, že Peter! Takže zároveň to nenechali takto klišé, ale zároveň to nechali takto klišé. Že pozeral som na to, že akože super, že ste naspäť chalani, ale viac by som si to užil, keby Peter príde za Nedom, že Bráško, ja som Spider-Man, že proste, že my sme boli najlepší kamaráti a vysvetlí mu to celé. To by som oveľa viac bral, ako že len mu dá pozdrav a zrazu ho spozná. To je taká istá blbosť, jak keď MJ mu dal ten bosk, aby ho spoznala, ale našťastie to tak nespravili. A menej ma štve to, že Ned to spoznal, ako keby to MJ spozná. A vďaka tomu sme mali tú úžasnú scénu medzi MJ a Petrom, keď MJ si konečne prečítal ten list, mala absolútnu pravdu, že proste ty si nemal čo za mňa rozhodovať, že čo je pre mňa najlepšie, čo je tiež také trošku klišé, že proste to už sme tu mali miliónkrát, takéto výmeny názorov, že áno, môže prísť pre mňa nebezpečenstvo, ale proste ty za mňa nerozhoduješ, čo už to bolo miliónkrát proste. A zároveň trošku som bol naštvaný za to, že Peter tam len tak nechal ten list, jak keby čakal, že si to prečíta. To bola taká trošku deus ex machina menšia, aby sa pohol ten dej nejakým smerom. Mohli to spraviť lepšie tým, že by napríklad ten Peter proste, nie že sa ešte tam bavil s Frankom a že dobre, idem tam, ale proste, že by vybehol bez rozmyslu, tak by potom dávalo väčší zmysel to, že tam zabudol ten list, ako keď si len odkráčal. To mal proste milión šancí
tam ten list nenechať. Ďalšia vec, čo je klišé, tak Sadie Sink ako Jean Grey, tak myslím si, že už sme tu mali veľakrát vo veľa médiách záporáka, čo je zlý, len preto, že je iný a experimentovali na ňom, lebo je iný. Nespomeniem si teraz presne, že kde sú takíto záporáci, ale určite je milión takých vecí. A takisto Jean Grey. Čo tam robí Jean Grey? Prečo je tam X-menka? Akože to mi nikto nevysvetlí. To je ten problém, čo má teraz Marvel, že práve poviem Spider-Man Brand New Day je po Doomsday, kde sa X-Men Universe spojil s našim universe, ale proste to Doomsday bude až po Spider-Manovi, tak prečo nám to Spider-Manovi nevysvetlíte, že aha, ona je X-menka, ktorá je extrémne silná, iba proste dropnú meno a my si máme z toho domyslieť, že či je to X-Men Jean Grey, alebo nejaká random Jean Grey, alebo Jean Grey z nášho univerza, alebo Jean Grey z X-Men univerza, proste nevieme, proste len to tak dropnú a hotovo. Takisto, ako som hovoril v tom endingu, proste Peter porazí The Hand a ide tam a že aha, vlastne ty máš kamarátov, mňa vlastne tak nebuď zlá a ona, že dobre, Power of Friendship vyhral, budeme kamaráti. To bolo pochopiteľné s tým, že ona vlastne prišla tú svoju sestru a všetci ju vlastne mali len ako objekt a Peter ju ako prvý, okrem svojej sestry, nevidel ako objekt, tak bolo to v tom klišé ponímaní ospravedlniteľné ten Power of Friendship, ale bolo to na miele ďaleko očividné. Takže sadili na istotu už s vecou, ktorá bola niekoľkokrát vyprávaná, ale zároveň to tam sedelo, zároveň nie som až tak naštvaný z toho. Takisto, keď Punisher chcel streliť tu Jean Grey a Spider-Man sa postavil pred ňu, tak už sekundu som si myslel, že Spider-Man zomre a zároveň by to dávalo krásny zmysel a krásna taká bodka Spider-Man príbehu, že Spider-Man zomre v tú chvíľu, ale všetci vieme, že Spider-Man je proste dojná kráva Marvelu a nemôžu ho len tak zabiť, že tu bude ešte 80 rokov, takže vôbec som sa nebál o jeho život, vôbec to nemalo žiadny impact na mňa, že zomiera, ale bolo krásne potom vidieť toho Punishera, ako vlastne ľutuje svoje činy a ako je smutný z toho, že skoro zabil Petera, lebo to sa veľakrát až vôbec nevidí u Punishera, že by ľutoval svoje činy. Takisto už som trošku mal strach, že Punisher bude ďalší daddy figure Petrovi, takisto ako Tony Stark, že proste pôjdeme z Tonyho Starka na Punishera a že proste Peter nikdy nebude svoj vlastný objekt, ale našťastie ho Punisher viac berie ako kamaráta, ako syna, čiže aspoň nie je to trošku iné, len dúfam, že proste ten Spider-Man nebude non-stop závislý na iných charakteroch. Našťastie tuto mám pocit, že to bol prvý taký film väčší, kde viac nebol závislý na tých ostatných charakteroch ako bol, lebo v Homecoming bol závislý na Tony Starkovi, vo Far From Home bol závislý na Mysteriovi, až kým nezistil, že je debil a potom bol závislý na Happym, čo ma trošku štve, že Happy tam nebol, ale tak nepozná ho, len proste na Happyho asi úplne zabudli, alebo ja neviem. V Novej Home bol závislý v podstate na Peter 1, teda Peter 2 a 3 trošku, ale tam už začínal byť ten svoj vlastný objekt, ale tuto mám pocit, že bol konečne prvýkrát ťahač toho príbehu Spider-Man a nie, že on bol na niekom závislý, kto by bol len Deus Ex Machina. Takisto som bol veľmi vystrašený, keď sme videli konečne ten fight s Hulkom a zrazu tam bol profesor Hulk a nie je poriadny Hulk, tak už som si myslel, že nás zase odrbali v tom Marveli, že proste bude tu len profesor Hulk a nebude poriadny Hulk. Našťastie potom prišiel, lenže bohužiaľ ten fight trval tak 3 minúty. Možno ani to nie, že proste dal jeden Thunderclap, na čo sme čakali od začiatku Marvelu a dal len jeden Thunderclap, trošku niečo rozdrbal a proste hotovo, vybavené, finito. To je všetko, čo uvidíme z Hulka. To bolo také trošku sklamanie, ale v živote som si nemyslel, že budem potrebovať fight medzi Punisherom a Hulkom. To bol proste pík, to som si tak strašne moc užil. Ja milujem Punishera a Punisher versus Hulk.
to je asi to najlepšie z celého filmu, ty kokos. Už som sa normálne zamotal v tom celom príbehu, že musím porozmýšľať, že čo ďalej. No, tí záporáci. Celkom dobre to vyriešili tým, že tam nemajú toľko priestoru a keď už sú tam, takže ich ovláda tá Jean Grey, ale zároveň tí, čo proste čakali celý život na Škorpióna alebo na The Hand a vlastne zistia, že Škorpión ani nie je Škorpión, okrem tej prvej scény a potom v druhej scéne je to Jean Grey, takisto aj The Hand ovláda Jean Grey a povedzte mi, jak to funguje. Akože chápem, že ona preberie tie myšlienky a tú pamäť tých subjektov, ktorých ovláda, ale ako sakra sa naučí martial arts 12 ľudí, či koľkých, 8 naraz, aby sa mohla postaviť Spider-Manovi, čo je to akože len tak naskače do hlavy, že zrazu vie martial arts? Lebo akože pochopím, keď The Hand bojuje proti Spider-Manovi, že tam budú martial arts, ale že Jean Grey to bude vedieť s nimi robiť, tak to je taký trošku Deus Ex Machina, trošičku. Nebolo to tam vysvetlené, bohužiaľ. Tiež bolo super ten plot twist, ktorý som síce videl, že sa stane, že od začiatku som vedel, že damage control budú proste kokoti. A vedel som, že sa to stane, ale keď konečne sa to začalo rozuzľovať, že vlastne Peter, ty si debil, že ty si dal Jean Grey kokotom, tak to bolo strašne satisfying, že ja som si hovoril, že kokos Peter už dostal Jean Grey do väzenia, vyhral nad ňou a ešte kokos máme hodinu filmu a potom som si uvedomil, že vlastne ešte pôjde proti tomu damage control, čo za mňa bolo super. Takisto aj také tie subtle hinty, čo boli na rôznych Spider-Manov. Napríklad ja som čakal, že keď sa Spider-Man zdrbe z toho 4. poschodia na zem, tak dúfal som, že tam bude referencia na Tobyho Spider-Mana, keď proste stane a že môj chrbát. Bohužiaľ to tam nebolo, ale bolo to aspoň trošku tak subtle hint, že je to na to referencia. Takisto som dúfal, že bude referencia na to, že v komiksoch si Spider-Mana ako jediný pamätal Hulk, ale bohužiaľ ani to tam nebolo ukázané, čo je trošku škoda, hej. Ale boli tam také tie subtle hinty. Bol som strašne moc prekvapený, keď tam bola Jelena, lebo Marvel má obrovský problém s tým, že keď začal spájať tých superhrdinov, že sú v jednom vesmíre, tak vždycky prišla nejaká hrozba, napríklad v Iron Manovi, v Kapitánovi Amerikovi, že prišla hrozba a vy si celý film hovoríte, že kokos, ale ledva tu tento jeden hrdina zvláda, že kde sú ostatní tí Avengeri, že čo oni len sedia a pijú kávu, že to nemôžete mať v kuse výhovorku na každý film, že sú všetci Avengeri niekde preč a teraz nemôžu pomôcť s týmto problémom. A tuto to krásne vyriešili tým, že tam bola Jelena, ktorá povedala, že Braško, toto nie je taký veľký problém, že ty to zvládne, že nebudeme tam na to posielať nových Avengerov, čo akože noví Avengeri sú trošku taký fake a nie sú až tak silní, ale aj tak proste bolo to super spravené, že nemali ste túto myšlienku celý čas v hlave, že prečo mu nikto iný nepomôže a prečo to musí robiť sám. Takisto si myslím, že krajší bol ten film, keď sme nepoznali Jean Grey, ako keď sme spoznali, že je Jean Grey, keď proste Peter zistil, že čo sa sakra deje, o čo jej ide, kto to je. Takéto tajemno tak bolo oveľa lepšie, keď sme vlastne zistili, že je to len tento klasik trope záporáka, že niekto, na kom bolo experimentované, lebo je proste iný. Tak to tajomno bolo oveľa lepšie. Trošku v niektorých tých pasážach je to také all over the place, že ideme z jedného pointu do druhého, ale až tak mi to nevadilo, lebo v celku to dávalo zmysel. Takisto aj celý ten boj Petra so svojím druhým ja, čo je vlastne ten pavúk, tak to bolo krásne ukázané, že na konci sa vlastne rozhodol vďaka MJ, že vlastne není to tak na škodu byť ten pavúk a že proste patrí to k tej dospelosti a ten vývin, tá evolúcia. Takisto aj už neviem, kto mu to hovoril, že proste nemal by byť len Spider-Man, ale mal by byť aj Peter, tak som rád, že sa rozhodol, že bude oboje. A keď som konečne videl, ako Spider-Man prišiel za tým Nedom a MJ a že sú konečne všetci spolu, tak bolo to strašne satisfying a o to viac satisfying, že to nebolo vymyslené tým štýlom, ako som hovoril na začiatku, že proste do 10 minút by zistili, že Peter je Peter, ale že to bolo stále tým, že MJ si nič nepamätá, že Ned si nič nepamätá, Ned ani nevie, že to je Peter a že vlastne mali spolu to najlepšie kamarátstvo, ale strašne si rozumejú, že to pomaličky naberalo a som rád,
Som veľmi rád, že to nevyriešili za jeden film a že si to nechali na ďalší film, kde vlastne bude ten rekindle tohto ich tria. Lebo mohli to fakt dodrbať. Ja som od začiatku hovoril, že Spidermana môžu strašne moc dodrbať, majú strašne veľa príležitostí to dodrbať. A tak, ako toho Spidermana sme dostali a ako ho máme teraz, tak myslím si, že je to tá najlepšia verzia, čo sme mohli dostať. Tie fight scény som si samozrejme užil, aj to The Hand, aj keď som to overanalyzoval, že tam niektoré len stoja, tak keď spravil to Tornado Paušin, tak to bolo proste, že aj keď zisťoval tie svoje nové schopnosti a nešlo mu to a rozdrbal celé mesto popri tom, tak bolo to funny, bolo to super, aj tá kinematografia pritom bola super a ten banter s Punisherom a Peterom Parkerom to bol proste S-tier, ja som sa strašne smial a na konci, keď Punisher on je tam s tou maskou, že Spider-Man, čo tebe, asi moje najobľúbenejšie duo. Akože je to také out of nowhere, že Spider-Man bude robiť s Punisherom a je to len kvôli tomu, že akú majú chémiu John Bartrell a Tom Holland, že inak je to proste out of nowhere, keď nepoznáte, ako sú medzi sebou. Myslím si, že Spider-Man by naozaj nerobil s Punisherom a možno by aj robil tým, že ho nikto nepozná, takže by robil práve s takýmto outcastom, ale tiež mi trošku nedalo zmysel, že Punisher je v podstate typek, čo zabíja každého, koho vidí, tak prečo po ňom nejde polícia, prečo si môže len tak chodiť po meste a prečo môže práve so Spider-Manom robiť. Bolo to také zvláštne, ale dobre. Ten William Metzger, ktorý hral toho záporáka, toho Damage Control, tak si myslím, že tiež to zahral celkom dobre. Nemám mu čo vytknúť ani čo pochváliť, tak by som to povedal. Aj ten backstory tých Greyovcov, tých sestier, tak bol tiež super, ale hovorím, že to bol taký basic trope, ktorý spravili trošku originálne a vyhrali sa s tým. Aj celkovo, že ten Spider-Man je proste iný ako ostatní Spider-Many, je taký dospelý, tak všetko je to super, aj keď tam zaradili tieto basic tropes, tak im to vôbec nevadilo a myslím si, že proste stojí to za to pozretie. A naozaj odporúčam tento film a tých 4,5 si to naozaj zaslúži. Stále som v rozmedzi, že či by som tomu dal skôr 4 alebo 5, ale 4,5 si myslím, že je naozaj obstojné hodnotenie. Veľmi dlho som rozmýšľal nad týmto filmom, že ako ho hodnotím a dúfam, že som povedal všetko, čo som chcel. Nie som si tým istý, lebo som japoval zase hodinu o tomto, ani neviem ako a už som sa určite miliónkrát opakoval, ale až by ste chceli vedieť, tak robím si zoznam najlepších filmov tento rok. Už mám nejaký ten zoznam spravený. Nevidel som všetky filmy, niektoré filmy ma proste nezaujali alebo nepoznám celé to univerzum. Takže je to trošku kresané, ale momentálne Spider-Man Brand New Day mám na 4. mieste, na 3. mám Obsession a na 5. mám Good Luck Have Fun Don't Die. Ostatné vám nepoviem, nechcem vám vyspoilerovať. V decembri vyjde celý môj tier list najlepších filmov za tento rok. Ešte mám to veľa čo pozrieť, čo už vyšlo, kým som začal robiť tieto recenzie, kým som začal viac chodiť do kina. A pokiaľ by ste sa chceli so mnou porozprávať o tomto filme, tak určite napíšte do komentu, pokiaľ vás zaujímajú moje názory alebo moje gaming content, ktorý mám na kanále, tak určite porozmýšľajte nad odberom alebo lajkom, mňa to naozaj podporí a aspoň budem vidieť, že to má zmysel tu japovať hodinu o blbostiach. A pokiaľ by ste chceli vidieť mňa, tak skoro každý deň streamujem na kick.com/stonerik, takže určite prídite, môžete sa so mnou porozprávať o tomto filme buď v komentároch alebo na Kiku. Budem na vás čakať a ďakujem za vašu pozornosť dneska. Dúfam, že som vám nezobral veľa času, dúfam, že to dávalo aspoň trošku zmysel a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii alebo gaming videu alebo na Kiku. Majte ešte pekný deň, choďte na Spidermana, naozaj sa to oplatí a dobrú noc.